Jana Oľhová, rok narodenia Silvester 59, čiže o deň by som bola 60-ka. 1.1. by som bola. No ale som 31.12.59. Nástup 89. bol prijatý s veľkým nadšením. Ja som bola nesmierne šťastná. Viem, že sme s manželom mali vtedy 3 malé deti, čiže som to chápala ako konečný prelom a jasnú budúcnosť. Potom som videla tie rozdielne názory medzi ľuďmi aj na Václava Havla, ktorý vraj zariadil to, že zbrojársky priemysel bol zrušený na Slovensku a že v Martine prišli ľudia o prácu a podobne. Takže ja som Havla vždy vnímala ako veľmi férového a priamého človeka. A také tie názory na to, že aký je podvodník a podobne, ako nám chce zle, som vlastne ignorovala, nepočúvala. Bývala som na takej ulici, kde je väznica a dcera sa ma pýtala, že tí, čo zametajú vonku, že čo urobili. Ja hovorím, tak neviem, no pravdepodobne nejaký ľahší čin, že či sú to aj vrahovia. Ja hovorím, vrahovia by asi nezametali ulicu, ale ja za každým tým väzňom, ja neviem, niekto vlastne by veľmi rád niekoho odsúdil dokonca na smrť. Ja som v týchto záležitostiach trochu miernejšia, alebo sú všelijaké pozadia, prečo sa človek dostane do väzenia. Aj ten, ktorý spácha možno vážnejší čin. Takže ja sa ani za to nehnevám, že som nie taká radikálna.